Boga Matúša. Popri Galilejskom mori uvidel dvoch bratov, Šimona nazývaného Peter a jeho brata Andreja, ako hádžu sieť do mora, lebo boli rybári. A hovorí im, poďte za mnou a urobím vás rybármi ľudí. A oni nenechali siete a nasledovali ho. Keď odišiel ďalej, uvidel iných dvoch bratov, Jakuba, syna Zebedeovho, a jeho brata Jána, ako si na lodi so Zebedeových otcov, opravujú svoje siete, i povolali. Oni nenechali lodi svojho otca a nasledovali ho. A chodili sú po celej Galilei, učil synagóga, kázal evanjelium kráľovstva a uzdravoval každú chorobu a každý neduch medzi ľudom.